Nie je ťažba ako ťažba. Slovenská republika ako najväčší majiteľ a tiež aj správca našich lesov má povinnosť starať sa o ne ako dobrý hospodár. Príkladom by mala ísť všetkým ostatným súkromným firmám prostredníctvom štátnych lesov Slovenskej republiky. Nie vždy je tento príklad dobrý a hodný nasledovania. Ekonomicky najvýhodnejšia práca je spojená s nástupom techniky do lesa a tu sa to všetko začína. Stroje potrebujú veľa miesta a preto pri ťažbe trpí príroda širokého aj vzdialeného okolia. Pokiaľ ťažba trvá, je priam nemožné prejsť cestou, ktorou sa vyváža, ba až drancuje naše prírodné bohatstvo pomaly jedinečné v strednej Európe. Veľké škody sú páchané na biotope, územia počnúť s drobným hmyzom, malými zvieratami, hubami a končiac vysokou zverou, ktorá sa do zdevastovanej krajiny popolievanej ropnými produktami len ťažko vracia. Po zhliadnutí týchto záberov z ťažby v Rajeckej doline pod Vlčou jamou sa môžeme iba zamyslieť, či naozaj je štát dobrý hospodár.